Začali júnie, pondelok 3.6. a začínajú krátke televízne správy po slovensky. Vitajte. Včera sa v Srbsku konali voľby, ktoré neobyšli ani starú Pazovu a občania si volili svojich zástupcov do obecného zastupiteľstva. Podľa oficiálnych výsledkov, ktoré zverejnila obecná volebná komisia v Starej Pazove, najviac hlasov, vyše 16 800, získala listina Aleksandar Vučić Pazova Sutra. Získala 64,20% hlasov voličov a to znamená, že v lokálnom parlamente z tejto listiny bude sedieť 38 výborníkov. Druhé miesto patrí listine Moguceje. Získali 3029 hlasov, teda 11,57% a budú mať v sromaždení 6 výborníkov. Tretie miesto obsadila listina My, snaga národa, profesor dr. Branimír Nestorovič. Získali vyše 2660 hlasov, teda 8,66% a 5 stoličiek v sromaždení obce. Skupina občanov Pokret Podunavlje i Pokret za zdravú Pazovu po sčítaní hlasov, ktorých bolo vyše 1800, skončila na štvrtom mieste 6,93% a 4 miesta v zhromaždení. Do zhromaždenia obce sa nedostali listiny za zelenú Pazovu, ako Nesat Kat dr. Dejan Žujovič. Získali 537 hlasov, čo je len o trošku viac od 2%. Pokret obnove Kráľovine Srbije 534 hlasov, rovnako čosi nad 2%. Listinu Bíram borbu proti násilia podporilo 300 voličov, čo je len 1,15%. A listina Dá se národ pýta získala 262 hlasov, teda 1%. V celej staropazovskej obci sa volilo v 53 volebných miestnostiach. Ku volebným urnám z celkových 56 114 voličov vyšlo odvoliť 26 176 voličov, čo je 46,65% účasť. Neplatných bolo 627 volebných lístkov a 4 lístky neboli vhodené do volebnej urny. Predsednička Národného zhromaždenia a vedúca strany SNS pre Belehrad Anna Brnabičová vyhlásila, že od dnes sa začne pracovať na formovaní všetkých štruktúr miestnych orgánov v lokálnych prostrediach a na plnení toho, čo slúbili občanom v predvolebnej kampani. Čo sa týka výsledku strany SNS vo voľbách, Brnabičová vyjadrila poďakovanie všetkým občanom za to, že preukázali zodpovednosť a že svojim hlasom podporili, aby sa v Srbsku pokračovalo s tým, čo je začaté, aby sa krajina ďalej rozvíjala. S výsledkami aj účasťou voličov vo voľbách je veľmi spokojná a ako povedala, pre víťazov volieb je to veľká zodpovednosť voči ľudu. Ako dodala, nie je triumfom to, že strana SNS zvíťazila, ale triumfom bude dôkaz, že plnia všetko to, čo sľúbili. Ako v kampani povedal prezident Aleksandar Vučić, vyzval predsedov obci na lokálnej úrovni, že treba mať otvorené dvere pre občanov, treba prijímať ľudí a vypočuť ich, odpovedať im, lebo občania dali svoj hlas tým, ktorí sú vo vedúcich pozíciách a dali im tým svoju dôveru. Práce, pri ktorých bude pozastavená doprava, sa v Starej Pazove aktuálne realizujú v ľavom jazdnom smere na ceste Stará Pazova-Batajnica, teda ide o štátnu cestu 2. A radu číslo 100, respektíve od štátnej cesty 2. A radu 127 po ulicu Hviezdoslavova. Na hlavnej križovatke v centre Starej Pazovy nie je dovolené, aby autá teraz prechádzali smerom z Rumy k diaľnici. Rovnako sa nedá prejsť smerom z Indie cez centrum na diaľnicu ani smerom z Novej Pazovy na smer India. Bližšie informácie o alternatívnych smeroch nájdete na oficiálnej stránke www.rtvstarapazova.rs alebo na stránke Putevi Srbije Radovina Putevima. Zmenený režim v doprave bude trvať do konca júna. Cestujúci, ktorí pôjdu na dovolenky autobusom cez niektorú z agentúr, od 1. júna musia dodržiavať nový predpis, ktorý sa týka batožiny. Od soboty 1. júna je dovolené mať len jeden kufor na jedno sedadlo, a to do hmotnosti maximálne 23 kg, vyhlásil riaditeľ Národnej asociácie turistických agentúr Srbska Aleksandar Seničić. Podľa jeho slov, za každú batožinu navyše sa bude doplácať 30 eur, preto cestujúci pred odchodom na cestu má v agentúre preveriť detaily.
piatok sa vo Vojke konala obecná prehliadka pôvodnej tvorby v oblasti tradície dospelých. Zúčastnilo sa tu 10 skupín zo Starej Pazovy, Novej Pazovy, Vojky, Indie a predviedli spolu vyše 20 bodov programu. Prehliadku otvorila predsedníčka Zväzu ochotníkov obce Stará Pazova Andelka Mali. Selektorkou v hľadisku bola etnomuzikologička Gordana Roganovičová, ktorá usúdila, že všetci, ktorí sa tu predstavili, si zaslúžia postup na oblastnú prehliadku, a to 8. júna v Pečinciach. Ako povedala speváčka zo skúsu hrdinu Janka Čmelíka Anna Horvátová, na podujati sa jej páčilo, no privítala by, keby v ich radoch pribudli aj mladšie ženy, nech tradícia nezanikne. Postup na oblastnú prehliadku im vlial ešte viac motivácie, aby pokračovali v činnosti. Ja si myslím, že je trošku inšie ako doteraz, čo bola po tieto roky, a zdá sa mi, že aj sami účastníci doprinesli do toho. Aj si myslím, že bolo pekne, aj samým tým aj selektor bol, čiže porota bola inšia ako doteraz, takže zdá sa mi, že to bude aj ďalej pokračovať takto, ako čo bolo dnes. V sobotu sa v Nových Bánovciach konal 4. ročník humanitárneho koncertu s názvom Podunavlje za Kosmet, v rámci ktorého sa robila finančná zbierka pre srbské rodiny na Kosove a Metochii. V programe sa zúčastnil veľký počet domácich aj hostí a vytvorili pestrý výsledok. Organizátormi koncertu boli humanitárna organizácia Sviza Kosmet a pravoslávne kresťanské spoločenstvo Prepodobná Anastásia Srbska z Belegiša. Vyhlásili, že počas minulých 3 ročníkov sa im podarilo vyzbierať spolu až 5000 eur. Srbskí reprezentanti v streľbe Alexandra Havranová a Alexa Rakoňac získali bronz v konkurencii juniorov na súťaži mix párov v strieľaní malokalibrovou puškou, a to v rámci európskych majstrovstiev v Osieku. V boji o bronz boli lepší ako ich kolegovia Emília Poňavičová a Petar Erdej. Výsledok 16-8 v prospech Havranovej a Rakoňca. V Istanbule sa počas víkendu konali majstrovstvá Balkánu v karate pre najmladšie kategórie, kde sa stretlo vyše 2000 súťažiacich zo Srbska, Turecka, Bulharska, Grécka, Cypru, Chorvátska, Slovinska, Bosny a Hercegoviny, Severného Macedónska, Čiernej Hory, Albánska a Rumunska. Bolo tu aj 13 malých karatistov z klubu Mladosť Nová Pazova. V prvý deň súťažili dievčatá a bronz si vybojovala Duňa Sekuličová v kategórii pionierky do 44 kg. Ďalší deň boli na rade chlapci, kde si bronz zaslúžil Nikola Tasič v kategórii chlapčenských nádejí do 45 kg. Aj ich kamaráti sa predstavili vo veľmi dobrom svetle, hoci si medailu nedoniesli. Dôležitá však bola účasť a nové skúsenosti. Utorok bude polooblačný s teplotami od 15 do 25 stupňov, do obeda viac oblakov. Meteorológovia dokonca pripúšťajú aj možný slabší dážď. Po obede by mala byť prevaha slnečných lúčov. Mierny vietor zafúka prevažne zo západnej strany. A na záver meninová rubrika Bronislav dnes, Diviš a Pravoslava zajtra. To sú oslávenci vo Vojvodine a to bola aj bodka za pondelkovými správami. V rovnakom čase sa ohlásime aj zajtra. Dovidenia.